nedávno som študoval jeden taký zaujímavý judikát, je to z Čiech, ale naše súdy veľmi vychádzajú z tej českej judikatúry a oni majú niektoré veľa paragrafov lepšie urobených. Hej, a poviem to tak jednoducho, stručne, že ľudia si koľkokrát myslia, že prevádzkujú napríklad nejakú reštauráciu, majú tam schody a bol taký prípad, že padli schody, hej. A to vás bude zaujímať, lebo v podstate... Schody by nemali padať. Schody by nemali... To je dobré. Schody by nemali padať. Tam začnime. Ale horšie, keď padnú a niekomu sa niečo stane. Hej? Kto je zodpovedný? No a kto je zodpovedný? Hej? A teraz to bolo vyslovene tak, že tam je taký základný princíp, že vychádza sa, že vlastníctvo záväzuje. Čiže vy sa musíte starať o tú nehnuteľnosť tak, aby ste nespôsobovali škodu. Dobre, ale jak zrevizujete schody? No a tam normálne v tom prípade vy musíte pravidelne, to boli drevené konkrétne schody, hej, musíte mať správy k tomu. Súd skúmal, že či ten prevádzkovateľ, vlastník, hej, tej nehnuteľnosti, to bola myslím, že reštaurácia, či mal pravidelne, myslím, to bolo každé 2 roky, hej, na tú drevenú konštrukciu, lebo to vám povie potom, tak ako my keď spolupracujeme, to vám povie, keď sú stavby konštrukčné, tak vždy, keď niečo vzniká, tak vlastne daný výrobca, keď si to dá certifikovať, tak potom sa určia nejaké pravidla. A tie pravidlá stanovujú, že v takej dobe si, ako máte plynový kotol. Takisto raz ročne, perfektný biznis. No a pri schodoch to bolo, myslím, raz za 2 roky a teraz bol to zaujímavý prípad, že prečo spadli. No spadli preto, lebo jednak tá konštrukcia nebola dobre osadená už od začiatku a vznikala tam väčšia hniloba. A normálne, a teraz vznikla presne tá otázka, že no, ja ako majiteľ som mal certifikáty od revízneho technika v danej oblasti, schody sú v poriadku. Koľko revíznych technikov to odflákne? To vám odpoveď u každého, kto nás sleduje. Takže, a teraz... Poznáme aj takých, bohužiaľ. Ja taký nepoznám, Jano. Áno, poznám. Takí mi volajú, keď vydám video, tak hneď mi volajú, daj to dole. Tak Naci vydal správu od stola, hej? Vydal správu od stola, teraz voláš. To sú tie správy od stola. To sa teda reálne stalo. Dostali ste takýto tvrdý hejt, že... Aj žalobu. Ja by som ináč akože povedal, že... Dneska to hovoríme s humorom, ale ten telefon asi není úplne príjemný. Sorry, ja vám chlapi, do toho skáčem. Pohode, ja keď mám nepríjemný telefon, ja hneď volám sem. A pán Sejte, on má takéto úžasné. Aha, takže oni vám toto povedali? Dali to písomne? A čo tam povedali? Dobre, počkajte, pošlite mi to do mailu a večer odpíše okamžite video hore, pochybili tu, môžete byť kľudný, pán Čambal, dovidenia. Áno, lebo aj tí samotní revízni technici, takto, vyzerá to, že neviem, či ste boli v Amerike, alebo ste pozerali americké filmy, tam sa vyslovene právnici stoja na schodoch pred nemocnicou a čakajú na niekoho, kto odtiaľ vyšiel a hneď im dávajú vizitky, aby mohli žalovať škodu. Ja som žil v Amerike, mne sa to stalo, narazil do mňa zozadu jeden pán a ten bol viac vystrašený ako ja. A prišiel, naozaj vám nič není, pol hodinu do mňa húčal a ja už, daj mi pokoj, nič mi není. Ale potom mi domáci vysvetlil, že no on húčal preto, lebo bol si vedomý, že naozaj sa potrebovalo uistiť, že tam okamžite ide žaloba a tí ľudia, tí Američania sú, že už ma tu bolí, asi toto bude taká doba liečenia, taká a idú okamžite po peniazoch vašich. Okamžite. Na toto som chcel nadviazať takom small talku. Myslíte, že smerujeme k tomu americkému trendu žalovania sa? Ja dúfam, že nie, hej, lebo začínam mať ten pocit, že OK, ja som vždy za nejakú rozumnú dohodu, keď je nejaký problém, čo sa deje, ale mám pocit, neviem, že naše súdnictvo je v stave v tom americkom, hej, ale že možno ideme tým trendom, že OK, dám ťa na súd za všetko. Takto, ako určite není to zatiaľ také, jak v Amerike, že oni tam nevidia, oni sa tam tiež, ale u nás je, ja by som to povedal takto, u nás je trend sa súdiť pre emócie, hej, lebo bakany taký a taký a júzda hneď a sťažovať sa, kdežto v Amerike, čo som povedal ten príklad, tak tam sa súdia kvôli peniazom.
Hej. Tam je to ten kapitalizmus taký, a konkrétne tie príklady, oni chcú, keď do vás narazili, vy okamžite začnete simulovať, preháňať, len preto, aby ste vysúdili peniaze. Nie preto, aby ste sa s ním súdili. Hej. A u nás je skôr súdiť sa za každú hlúposť. Čiže ten trend u nás je zatiaľ takýto. Emočný. Taký, ja to nazývam emočný. Hej. Ja som typ právnika, ktorý sa ľudovo povedané chce vyhnúť sporu. Hej? Kvôli tomu, že je to finančne náročné, časovo náročné. Samozrejme, keď sú klienti takí, že tlačia na ten spor, ja nemám inú možnosť, ja sa musím riadiť pokynom klienta, ja mu to vysvetlím, že čo očaká, OK, ale aj advokáti, aj kolegovia by sme mali tlačiť na tých klientov, nesúdiť sa, lebo súdy sú preťažené, je to naozaj nadlho a potom aj dobré je, že keď ste napríklad, teraz to vnímam, dosť pozitívne prídete do súdnej siene a už čím ďalej, tým viacej súdcov robí takú vec, že tlačí na tú dohodu. Keď vidí, že je tam tá možnosť, že sa dohodnúť, alebo je to pár 100 eur, alebo je to naozaj pre hlúposť, tak on z tej pozície autority, ľudia majú rešpekt, keď tam prídu, lebo ja sa napríklad s ním nedohodnem. Hej, ako. A preto je dobre, keď prídeme do tej pojednávacej siene z titulu autority toho sudcu, tí ľudia sa nakoniec veľakrát dohodnú. A to je super, že uzavrie sa to, alebo povie, ani my sem nepríďte bez dohody, sú sudcovia, ktorí naozaj tak povediať prístupia k tomu tak pragmaticky a by som povedal ľudsky, že ešte pred otvorením pojednávania tlačia tie strany do tej dohody. Pán Čambal, veľakrát sme sa rozprávali o falošných revíznych správach, alebo teda revíznych správach od stola. Čo si o to myslíte? No bohužiaľ, dnes je taký trend a stretávame sa s tým pomerne často a aj v novostavbách, že revízne správy alebo aj tlakové skúšky boli, jak by sa tak povedalo politicky korektne, že vydané od stola, hej, že máte ich, ale revízny technik tam nikdy nebol. No ja som sa chcel opústiť, že čo sa vlastne ten revízny technik dopustil, aký porušil zákon a čo vlastne hrozí tomu majiteľovi potom. A čo možno tomu revíznemu technikovi? Hej, tak samozrejme, že je celý rád zákonov, vyhlášok, nariadení STN, ktoré stanovujú, že čo konkrétne podľa toho, aké zariadenie ide. Hej, napríklad elektroinštalácia, že čo konkrétne musí vlastne ten revízny technik urobiť, aká má vyzerať tá správa. Hej, napríklad vyhláška 509/2008, hej, ktorá konkrétne hovorí, že aké sú podrobnosti pri tej revízii, čo je potrebné urobiť. A potom samozrejme ten revízny technik, ak to neurobí, aj podľa STN. No, jak 508 to je. Hej. To je vyhláška ministerstva práce. Takže ona presne hovorí aj o tlakových zariadeniach, aj o elektroinštaláciách a potom konkrétne aj STN-ky, hej, o bezpečnosti práce, ochrany zdravia. A samozrejme on zodpovedá za to voči tomu objednávateľovi, ktorý si objednával tú revíznu správu. Hej. Potom už, keď ste sa pýtali, ak sa niečo, keď poruší sa tá vyhláška alebo tie STN-ky, čo vy v praxi vidíte, že je to bežné. Ja v praxi napríklad vidím, že... Ja iba o tom počúvam. Hej, ja konkrétne v praxi v poslednom čase vidím, že naozaj tí developeri si urobia tie revízne správy, ako hovoríte, od stola, že veľmi rýchlo, koľkokrát ani nie osobami, že napríklad ktorá už nemá tú licenciu. Hej? Alebo dávno v tej oblasti už nerobí. Hej? A on potrebuje teraz rýchlo nejakého tých revízaka zohnať, no tak zavolá nejakému starému, to konkrétne sa mi stalo v prípade mojej klientky, no a potom bežný človek to nezistí. Hej? On vidí revízna správa a je problém. Ja na to len skrátke nadviažem, na úrade to majú ako zistiť? Lebo viete, oni to predkladajú na kolaudáciu, tú revíznu správu, a tá pani na úrade tiež asi nemá úplne vedomosť, ako to zistiť. Nemyslím si. Ona môže možno len tak zo skúseností. To, čo ja mám skúsenosť na tých úradoch, tak oni nemajú na to čas tiež. Hej. Ja vlastnú skúsenosť mám takú istú. Istú. Riešime inžiniering, tak tam není šanca, že by táto osoba niekedy v živote skontrolovala. A keď to už má ten finálny kupujúci, alebo teda ten daný nový majiteľ, on tomu dôveruje tej revízii. Samozrejme, vy sa na to spoliehate. Lebo vy si poviete, však to prešiel kolaudáciou, to musí byť všetko super, je to novostavba. To znamená, pán Čambal, z praxe oplatí sa robiť na novostavbu znova revíziu, alebo isto zauditovať?
Áno, platí sa, bohužiaľ. Presne, pokiaľ je to takto, že tí revízni technici to vydajú od stola, tietuška na úrade si to nevšimne, tak vy si vlastne kúpite novostavbu, kde máte zlú elektriku. Bohužiaľ, ona si to ani nevie všimnúť, lebo nemá na to tú znalosť. Hej, ona nie, tie pani, presne, ona si pozrie... Zoznam dokumentov, je to tam, fajn, vybavené, skolauduje sa. Presne. Developer zase môže dôverovať nejakému človekovi, ktorý to má na starosti v rámci toho. On si to outsourcuje takisto. Ja by som sa vyjadrila nejak, ale je to ten systém padajúceho vieme čoho. Áno. Ale bohužiaľ si to odsere ten klient. No áno, ale stále je to klient, ktorý si kupuje nehnuteľnosť veľakrát na hypotéku, čiže má v tom celoživotné úspory a teraz si kúpi vec a potom prídeme a urobím naozaj riadnu poctivú revíziu a poviem, že toto nie je schopné bezpečné prevádzky, lebo je to životu nebezpečné. A zrazu nastáva problém a už voláme pána CTA. Odporúčanie môže byť, že keď si preverujú ľudia auto za 1000, mohli by si aj za 100 000 preverovať presne, kupované nehnuteľnosti. Presne to ste úplne vystihli. Presne ste to vystihli. Ale veď už teraz vy viete na trhu, ja keď som zastupoval ako... Už sa to zlepšuje. Dramaticky sa to... Áno, pri bežní ľudia si ani ich to jednak nenapadne a bežní ľudia nechcú dávať na to peniaze. Hej, povedzme si otvorene, že ako som povedal, šetrenie je v správnom mieste. Veľké firmy už viete sami, že si okrem stavebného dozoru si vyslovene outsourcujú firmu, ktorá kontroluje celého dodavateľa stavby. Hej? Tak. A tá kontroluje samotného dodavateľa. Presne. Celého dodavateľa stavby všetko kontroluje od A po Z. Hej, a podľa mňa sú to vôbec není vyhodené peniaze, ale naopak. Máte kopec ušetreného. Posledná otázka, už vás dneska pustíme. Čo v takom prípade, že vám bude predložená nepravá revízna správa, to znamená, že ju niekto, tak povedať, sfalšoval. A vy ju ako zákazník, ako majiteľ vlastne využijete a niečo sa vám stane. Taká škodová udalosť. Tak pozrite sa. Samozrejme, že určite. Tomu, čo platíte. Presne. Vy mu dôverujete. Ja sa v praxi skôr stretávam s tým, že ani sám ten, kto si objedná, samozrejme nemá šancu skontrolovať, že či tá správa revízna je v poriadku. Hej. A vždy sa s tým stretneme až vtedy, keď vznikne nejaký problém, ako ste hovorili, nejaká škodová udalosť. Hej. Samozrejme, potom je veľmi dôležité, že aká škoda vznikne. Hej, napríklad, povedzme, vyhorí elektroinštalácia a teraz vždy je zodpovedný za to primárne ten majiteľ tej nehnuteľnosti. Hej? Ale povedzme, že vyhorí tak, že vy zničíte aj byt nad vami. Hej? Takže a teraz sa ide v podstate potom, hej, že kto za to zodpovedá, a to bol ten judikát, ktorý som chcel potom, o ktorom som hovoril o tých schodoch, že nakoniec to dopadlo tak, že okresný súd povedal, že všetko bolo v poriadku. To znamená, by povedal, že dali ste si revízne správy, fajn, no ale potom prišiel znalec, alebo napríklad v takomto prípade ako pán Čambal, a ten teraz povie... Z auditu nehnuteľnosti. A ten povie, že urobí audit, ako my si dávame pre klientov, lebo ja vždy chcem od klienta, že musíme mať odborné stanovisko, osoby, ktorá je na to školená, je odborník ako pán Čambal a dá mi revíznu správu. Ja si presne pozriem, že ktoré veci tam neboli dodržané. Samozrejme, ten druhý revízny technik sa má právo brániť, hej? A potom je to na posúdení obidvoch tých revíznych správ, hej? Že kto si ako vie obhájiť tú revíznu správu. Hej, ja toto už neviem a vtedy my s pánom Čambalom, ja sa ho vždy na rovinu pýtam, vieme si to obhájiť? On mi povie 100%. Hej, a vtedy sme silní v kramflekoch a ideme s klientom spor. Alebo tlačíme na dohodu, chceme toto. A zodpovedne pre nás samozrejme prioritne má zodpovednosť ten, ktorý nám dodával tú stavbu, hej, unblock, a on nech si rieši napríklad s revízným technikom, ako chce. Hej. A tá zodpovednosť samozrejme je vždy na tom, aj ten najvyšší súd tam v Čechách dal majiteľ tej nehnuteľnosti a on si potom samozrejme regresom môže uplatňovať zodpovednosť voči tomu revíznemu technikovi, ak niečo zanedbal, samozrejme. Hej. A potom je to aj tiež takisto proces, že či on v podstate spĺňa aj podmienky na to, aby bol revízny technik. Hej. Keď má takýto, lebo sa môže uložiť, ak by tam bolo napríklad, nedaj Bože, nejaké úmrtie, hej, zákaz činnosti sa uloží. Hej. Dá sa to skonštatovať tak, že pre bežného laika sa
sú celé tie revízie a revízne správy zahalené trošku takým rúškom tajomstva. Lebo nemá naozaj možnosť ich vyhodnotiť. To je podľa mňa, vy mi to potvrdíte, takto. Pán Šambal sa na to pozerá, že to je jeho doména, hej, to je jeho život. Ale ja keď vidím ističe a trčia sa káble zo steny, tak poviem, pán Šambal, vysvetlite mi to aspoň. Ja vidím žltý, biely, modrý a pre mňa to akože stačí, hej. Ja ako človek, ktorý s tým prichádza pravidelne do styku s tými vadami, mám tiež hlavu smutku a keď ja by som niečo kupoval, tak ja sám by som si to, okrem samozrejme právne si to skontrolujem, ale technicky určite. V dnešnej dobe určite bez človeka, ako je pán Čambal, by som sa vôbec ja dokúpi niečoho nepustil. Nehnuteľnosti. Môžeme to zhodnotiť tak, z toho nášho realitného pohľadu, že môžete si nájsť realiťaka pri kúpe, ktorý vám zhodnotí, či je to dobrá lokalita, či je tá cena adekvátna za tú danú nehnuteľnosť vzhľadom na trhový stav. Potom si môžete najať technický audit, niekoho, kto vám skutočne skontroluje tú nehnuteľnosť a v neposlednom rade určite právny audit. Určite. Aby ste vedeli, čo kupujete, lebo zaujímavá téma, ktoré sa môžeme povedať najbližšie, sú čierne stavby a ich legalizácie. To je výborná téma. Teším sa. Ďakujem páni, že ste prišli a budem sa tešiť na ďalšie stretnutia. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem za pozvanie.